Správy televízie Severka. Pomáhala ženám pri pôrode a vraj robila aj zázraky. Za svoju pomoc ľuďom jej Vladimír Peťo venoval zborník. V 30 rokoch žili ľudia veľmi chudobne a ťažko. Lekárstvo bolo v začiatkoch, no deti aj napriek tomu prichádzali na svet zdravé. V Lietavskej Lúčke pri Žiline sa ako lekárka preslávila jedna žena, pani Banovčínová. Na svet privádzala deti z Lietavskej Lúčky, ale aj v širokom okolí. Za tieto dlhoročné služby jej venoval autor Vladimír Peťo spolu s občianskym združením na záchranu Lietavského hradu zborník. Ten bol už aj pokrstený. Do života ho uviedla dcéra pani Banovčínovej. Budúci rok bude 20 rokov, čo zomrela. Tak vlastne nejako prišla tá myšlienka, že asi by mohlo niečo také vzniknúť. Nejedna žena pozná meno pani Banovčínovej. Brožúra obsahuje časti ako predhovor, detstvo, život, pieta a spomienky. V nich nájdete výpovede jej dcéry, ľudí, ktorým pomohla a poznali ju, ale aj primára, ktorý ešte stále pôsobí vo svojej funkcii. Ako mladá pracovala v cementárni. Ku povolaniu, ktoré ľudia nazývali ľudovo babica, sa dostala strážnym detí a staraním sa o domácnosť vtedy vysoko postaveného riaditeľa cementárni. On navrhol, aby pani Banovčínová išla študovať do Bratislavy. Nemala to veľmi ľahké v živote. Ona bola v 50 rokoch taká persekovaná, prenasledovaná. To boli také falošné obvinenia. Prišli ku nám, zobrali jej index v Bratislave ako diplomovaná poradná asistentka. Zobrali jej všetko, tabulu nám strhli a ju suspendovali. Takže ona tých 20 rokov ešte robila potom už len ako s pediatrom, chodila. Vtedy sa začalo už v nemocnici rodiť. To boli dedinky, tam ľudia žili, to boli roľníci, to boli ľudia chudobní, to boli ľudia na ňu zvyknutí, lebo ona jediná bola tým lekárom. Pani Banovčínová bola známa aj ako ľudová liečiteľka. V staršom období svojho života objavila v sebe ešte také, neviem, či liečiteľskú schopnosť, ale začala rozumieť tým bylinkám. Ona dokázala naordinovať mesačnému dieťaťu 3 kvapky koniaku. To dneska, keby možno lekár počul, alebo hoci kto sa chytí za hlavu. Ale vtedy to naozaj aspoň teda to pomohlo a s tým človekom som sa osobne rozprával, ktorému to aplikovali. Alebo je tam jedna výpoveď chlapca, ktorý mal poškodenú chrbticu. 4 mesiace absolvoval procedúry, ktoré mu ona predpísala a lekári nechceli veriť, že ten chlapec chodí. Ako mnohí ľudia, a to som aj tam uviedol, že to považujú dodnes za zázrak. Som tak vďačná, keby ste tak vďačná, že on to napísal, lebo ja som celý život rozmýšľala teda, že by som napísala niečo o maminke. Pani Banovčínová sa dožila neuveriteľných 95 rokov. Denne pomáhala pri pôrode aj 4 ženám. Ľudia budú na ňu aj vďaka tejto brožúre ešte dlho spomínať. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.